exkluzívne backstage, už sú tu na ľudia. Máme úplne vypredané dnes večer. Yeah, ďakujeme vám. Áno, dobrý, áno. Tak ako to vyzeralo u vás na koncerte? Dnes vraj ste spôsobili šialenstvo, je to pravda? Áno, je to pravda. Fakt sme šlávili sku superného, aj sku siami. Aha, obec sa prišlo. Idem. Áno. Kam si sa vyral? Oh yeah! Máme to, hej? Pekas? Chceš sa aj na titulných stranách všetkých časopisov a sleduje ich aj všade prítomná smotánka. Na dobro.